Už 5. a 6. mája štartuje na Jankovom vršku ďalšia sezóna slovenského pohára pretekov automobilov do vrchu 2007. Oslovili sme preto najrýchlejšieho jazdca tej minuloročnej, aby sa pozrel novej Honde na zúbky. Predtým, ako dáme Jurajovi Sládečkovi kľúče od Hondy Civic Type R, nazrime v skratke do minulosti tejto priam legendárnej modelovej rady japonskej automobilky. I keď sa už v minulosti sem tam objavili športové verzie, označením Type R nadväzuje Civic na popularitu svojich nemenej úspešných športových súrodencov Integru Type R a Accord Type R. Prvý Civic Type R uzrel svetlo sveta na ženevskom autosalóne v roku 2001, aby tak naštartoval úspešnú kariéru, ktorej pokračovateľom by sa mal stať aj náš dnešný testovaný automobil. Prišli sme sa vlastne zbližšia pozrieť na to auto, zhruba ako vyzerá, aké má vlastnosti, čo dokáže, čo je na ňom dobré, čo je na ňom zlé. Takže moje také prvé dojmy z auta sú pomerne dobré. Auto je pekné, športovo ladené. Uvidíme, ako sa bude tváriť, keď si do ňoho sadneme a vyskúšame sa na ňom prebehnúť. Nová Type R si sériový dizajn poslednej modelovej rady Civic trochu prikrášlila množstvom športových úprav. Už pôvodné krivky tak upozorňujú na neobyčajnosť tohto vozidla. I hneď po posadení sa za volant tohto dravca si Juraj pochvaľoval kvalitu športových sedadiel škrupinového tvaru, ktoré veľmi rýchlo odpútajú pozornosť od nedostatku trápiaceho väčšinu trojdverových športiakov. Tým je nutná priam akrobatická obrátka, aby ste sa mohli pripútať bezpečnostným pásom. 1,90 m vysoký pretekár pochválil aj nastupovanie, ako aj pohodlie pre cestujúcich na zadných sedadlách. Ako poznamenal náš redakčný kolega, v novej 201-koňovej Type R-ke proste nemáte dôvod ani čas obzerať sa dozadu. Podobne asi zmýšľali aj jej konštruktéri, keď navrhovali štýlový zadný spoiler. Aby sa však nepovedalo, velikánske vonkajšie spätné priam panoramatické zrkadlá to odčinili. Vráťme sa však späť za volant. Palubná doska rozdelená do dvoch optických zón sa oproti sérii zmenila iba vo farbe podsvietenia. A hlavne počas krásnych slnečných dní čitateľnejšiu modrú vystriedala agresívna červená, ktorá však dotvára adrenalinovú atmosféru R-kového kokpitu. Palubovka je jednoduchá, pekná, nič tu nie je zbytočné, všetko je dobre dostupné. Jediné trošku, čo sa mi zdá zbytočné, je štartovanie, keďže musíme zapať kľúčik do spinacej skrinky, aby sme ešte druhou rukou vlastne štartovali, zdá sa mi to trošku zbytočné. Všetky tie žabomyšie chybičky by však nemali vadiť tomu, kto si sadá za volant takejto Hondy kvôli vysačke Type R na kľúči. Pretože to, čo je na tomto Civicu výnimočné, je práve vysokootáčkový 2-litrový motor. Nebudeme vás už ďalej napínať. Asi ste už nedočkaví, ako sa s ním popasuje momentálne najrýchlejší muž na slovenských kopcoch. Ako si môžeme všimnúť, 2-litrika sme naštartovali a chcel by som hlavne upozorniť vodičov, ktorí sa radi ukazujú na voľnobehu, ako im auto krásne vytáča cez 8000 otáčok, že Honda si pripravila pre nich niečo zaujímavé, skrátka, že na voľnobehu vás nepustí nad 4500 otáčok. Motor je vybavený variabilným časovaním ventilov, to znamená, že vlastne motor sa správa vlastne od naštartovania zhruba od 1000 otáčok až po 8300 otáčok, kde je obmedzovač rovnako. Je tu trošku malinká zmena. Krútiaci moment na aute je postavený zhruba pri nejakých 5500 otáčkach. To znamená, že zrýchľovanie od tej nuly do tých 5500 je vlastne také plynulé a tam vlastne zistíme pri tých 5500, že auto sa začne správať športovo. A keď chceme športovú jazdu, tak by vlastne otáčky nemali klesnúť pod 5500 a tým pádom je auto veľmi pružné, rýchle, výjazdy zo zákrút. No, netrafil som rýchlosť, lebo rozprávam. Aha, nemôžem dať 5. Čo sa stalo? Ups. Či veríte a či nie, aj my sme sa poprvýkrát za volantom Type R-ky ocitli v podobnej situácii. Preto sme boli zvedaví, či sa to podarí aj Jurajovi. Zatiaľ do tej štvorky je tá páka výborná. Počkaj, tam je ten... Aha, áno, tam je ten prepad do spátečky. Celý problém tkvie v tom, že ak si premiérovo sadnete do novej Type R-ky a až príliš sa necháte uniesť pocitom nadvlády nad atmosférickým monštrom so silou 201 koní,
jednoducho tam tú peťku netrafíte. Skrátka, nemôžeš, jak na iných autách, niekedy, že víš, tú peťku úplne hádžeš tak, že môžeš zatlačiť rukou doprava a vlastne ju dáš, ale tu nesmieš. Tu, ako náhle, jak ju dáš takto, tak ju tam nedáš. Musíš ju len jebnučko, velice jebnučko. Keď to už máme natrénované, môžeme v našom teste pokračovať ďalej. Honda s týmto novým typom použila zadnú vlečnú jednoduchú nápravu, kde vlastne starší typ Type Pro mal viacprvkovú, ale pri bežnej, hladkej, dobrej ceste to nie je ani cítiť, je to dobré, auto sa dobre správa. Ak ste však zvyknutí na určitý komfort cestovania, len ťažko si budete zvykať na tvrdosť podvozku. Sú ale jednotlivci, ktorí to v spojení so silným motorom priam milujú. Práve ich asi poteší informácia, že pokiaľ ide o cenu tohto malého dravca, konkurencia tu trochu pokrivkáva.